Ona tam nebola na... Čaute dámy, Prosím ťa, na čo? zapozujte mi. To bude v pohode. Prosím. No, ďakujem. No. Čiže idete spolu s nimi? Mamo, nie, ideme už teraz. Angelka, keby tu bola. Som to ešte chcela. Aha, vetvičky mi poď na trhu. Tam les šumí, voda húči v doline. Ahoj, Ahojte, čaute. aj zapcekami Ešte sme sa nerozlúčili. Čau. Poslúchaj. Pomáhaj mu. Ahoj. Poslúchaj. Čau. Ahojte, ďakujeme. Ďakujeme. Aj vy. Áno. Matúško. Čo z toho stáva? Ja som sa išla a ešte s babkou.